Kristus. Vaša excelencia, otec arcibiskup, dovolte, aby som spolu s manželkou vás v prvom rade privítal a pozdravil u nás v Karpovciach. Sme veľmi radi, že prostredníctvom Jarka, aspoň tak som to dúfam dobre pochopil, ste si vybrali našu obec Karpovce, kde budete dnes celebrovať túto svätú omšu. Takže sme veľmi radi. Zároveň sme troška smutní vzhľadom na tú covidovú situáciu, že ten kostolík musí byť v takom počte, v málom, teda v obmedzenom, ktorý musíme dodržať pevne. Verím tomu, že by bol plný, aby vypočuli si naši veriaci vašu kázeň na teda celú túto svätú omšu. Takže vzhľadom tomu, že sa blížia aj Vianočné sviatky a Nový rok, tak si vám dovolím zaželať mene nás, všetkých spoluobčanov Karpoviec, mene veriacich občanov a mene nás tu prítomných veľa zdravia, veľa síl a veľa božského požehnania. A ako na znak vďaky dovolte prijať túto malú pozornosť. Ďakujem vám veľmi pekne. Nech sa páči. Taký malý dávček, ktorý mi je. Ďakujem za nás. Pán starosta s manželkou, drahý môj spolubrat v kňazskej službe, otec duchovný tejto farnosti kátlovskej, milí ministranti, milá mládež, koledníci. Som nesmierne rád, že napriek tejto ťažkej situácii, ako už bolo spomenuté, že prežívame to covidové obdobie a prináša to veľmi veľa takých ťažkých situácií nielen v jednotlivých rodinách, farnostiach, ale na celom svete. Vidíte sami, že ľudia odchádzajú predčasne z tohto sveta a aj my kňazi sme vlastne súčasťou tohto sveta a musíme znášať aj radosti, aj bolesti našej pastorácie, nášho života kňazského. Nedávno som bol odprevadiť do večnosti jedného takého z mojich najlepších kňazských spolubratov, kamarátov. Sa poznali 50 rokov v Polsku, v Bydgošti, to je 800 kilometrov. Ale keďže on často chodil na Slovensko dávať duchovné cvičenia, tak som si považoval za povinnosť ísť na jeho pohreb. A zažíval som naozaj také chvíle, ako pán Ježiš, keď sa lúčil s Lazarom. Že plakal. On ako opravdivý človek, opravdivý Boh, prežíval ako opravdivý človek naozaj tie bolesti, ktoré máme my pri takýchto ťažkých skúškach a situáciách. No ale skúsme sa zamerať na dnešnú nedeľu. Dnešná nedeľa má pomenovanie v liturgii Gaudete. Je to tretia adventná nedeľa a vy starší poznáte toto slovo latinské, pretože maturanti na Stužkovej spievajú Gaudeamus igitur. Radujme sa, gaudete, radujte sa. Takže je to nedeľa radosti, pretože sa blížia sviatky. Už sme pred prahom príchodu nášho spasiteľa, jeho oslavy. A preto musíme prekonať ten smútok a bolesti tou radosťou a nádejou na skorý na príchod pána Ježiša. Keď som sa pýtal na náboženstve detí, že čo im pripomína adventný veniec, tak to boli zaujímavé odpovede. Niekto hovorí, že mu to pripomína hodinový cifer. Že? A z toho sa dá tiež odvodiť, že pán vekov a časov prichádza a tie hodiny sú symbolom aj večnosti.
časnosti a večnosti. Potom sú to štyri svetové strany. Východ, západ, sever, juh. Kristus prišiel pre každého z nás. Chce nás spasiť, chce nás zachrániť. A to je dôvod na našu veľkú radosť. K tomuto odhodlaniu niesť evanjelium radosnej zvesti ako koledníci do príbytkov rodín, aj takých, kde prežívajú bolesť alebo len na diaľku, cez okno. Buďte takými ohlasovateľmi evanjelia radosnej zvesti a prinášajme im tú nádej, že nás Pán čaká a tá opravdivá radosť, stretnutie s Pánom po večnosti, bude taká, že nám ju už nikto nemôže vziať. Preto sa teraz nad sebou zamyslíme, spýtujme si svedomie, oľutujme si hriechy, aby sme mohli čistým srdcom sláviť sväté tajomstvá. Pane Ježišu, Ty prichádzaš volať nie spravodlivých, ale hriešnikov. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Ty nalomenú trstinu nedolomíš a hasnúci knôt nedohasíš. Kriste, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Tvoje slovo nám dáva nádej a silu. Prináša zľutovanie a lásku. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do života večného. Amen. Modlíme sa. Láskavý Bože, zhliadni na svoj ľud, ktorý tak túžobne očakáva slávnosť narodenia Pána. Priprav nám srdcia na sviatky našej spásy, aby nám boli dňami radosti a velebnej oslavy Teba, skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote s Duchom Svätým po všetky veky vekov. Amen. Čítanie z knihy proroka Sofoniáša. Jasaj, dcéra Sionská, plesaj Izrael. Raduj sa a veselaj z plného srdca, dcéra Jeruzalemská. Pán zrušil tvoj rozsudok, odvrátil tvojim nepriateľom. Kráľ Izraela, Pán je s tebou, neboj sa nejakého zla. V onej deň povedia Jeruzalemu, neboj sa Sion, nech ti ruky nechabnú. Pán, tvoj Boh je s tebou. On je mocný, on ťa zachráni. Teší sa a plesá nad tebou. Obnovuje k tebe svoju lásku. Plesá nad tebou a jasa, ako v deň zhromaždenia. Počuli sme Božie slovo. Bohu vďaka. Plesajme a jasajme, lebo uprostred nás je Svätý Boh. Plesajme a jasajme, lebo uprostred nás je Svätý Boh. Hľa, Boh je moja spása, dúfam a nebojím sa, lebo moja sila a chvála je Pán, On sa mi stal záchrancom. Budete čerpať vodu s radosťou, s prameňou spásy. Plesajme a jasajme, lebo uprostred nás je Svätý Boh. Oslavujte Pána a vzývajte Jeho meno. Ohlasujte medzi národmi Jeho zázraky. Pamätajte, že Jeho meno je vznešené. Plesajme a jasajme, lebo uprostred nás je Svätý Boh. Spievajte Pánovi, lebo urobil veľké veci. Nech je to známe po celej zemi. Plesaj a jasaj, obyvateľka Siona, lebo veľký uprostred teba je Svätý Izrael. Plesajme a jasajme, lebo uprostred nás je Svätý Boh. Čítanie.
čítanie z listu svätého apoštola Pavla Filipanom. Bratia, ustavične sa radujte v Pánovi. Opakujem, radujte sa. Vaša miernosť je známa všetkým ľuďom. Pán je blízko. O nič nebuďte ustarostení. Ale vo všetkom, modlitbou, prosbou a so zdávaním vďaky prednášajte svoje žiadosti Bohu. A Boží pokoj, ktorý prevyšuje každú chápavosť, uchráni vaše srdcia a vaše mysle v Kristovi, Ježišovi. Počuli sme Božie slovo. Bohu vďaka. Preto je potrebné, že aby tí kňazi sa
našej rímskokatolíckej cirkvi zriekli aj svojej vlastnej rodiny, aby ešte intenzívnejšie mohli vykonávať túto službu. Čiže aby tam nemal nikto prednosť pred nikým. Lebo keď kňaz má svoju rodinu, má manželku, deti, tak je prirodzené, že oni majú prednosť pred ostatnými členmi farnosti. To je jeho povinnosť. Naši grécko-katolíckí bratia, kňazi, alebo povedzme evanjelickí. No a rímskokatolická cirkev sa drží tejto tradície, okrem iného, aj z tohto dôvodu. Že jednak je to obeta, áno, Pane, obetujem sa ti, hoci to nie je jednoduché, to musím podotknúť, že je to obeta, naozaj určite taká, ktorá patrí Pánovi, jedine jemu je vhodné prinášať takúto obetu. No a na druhej strane je to aj preto, aby sme sa skutočne mohli naplno venovať svojej evangelizačnej pastoračnej činnosti. A vy nám v tom budete aj v tomto roku pomáhať, poledníci. Viete dobre, že kňaz sa nedostane do každej rodiny. Alebo nemôže chodiť po dedine a postaviť sa pred dom, kde teraz tá pandémia si to tak bude vyzerať, že možno niekde pred domom sa zastavíte a tam budete spievať, oni otvoria okná, si vás vypočujú, neviem, aký spôsob budete voliť. Ale aj tak je to čosi úžasné. Sa vlastne vraciame k tým starým zvykom, ešte moji starí rodičia mi hovorili, Janko, my keď sme boli malé deti, tak sme chodili spievať pod okná. Bola taká tradícia, že nevchádzali do príbytku, ale spievali pod oknami tým ľuďom. Vidíte, ono, môžeme si aj na to spomenúť, že takáto doba bola v cirkvi, keď sa koledovalo takým spôsobom. A im, povedzme, hádzali takto oriešky, jablčka, oni sa z toho tešili. Teda aj v tomto roku biskupy všetkých diecéz rozposielajú koledníkov, ktorí sa zapájajú aj do získavania finančnej podpory misijných projektov. To je už ale až tá ten druhý zmysel, až tá druhá myšlienka potreby koledovania. Na prvom mieste stojí táto ohlasovanie narodenia Spasiteľa, príchodu Mesiáša. To duchovné, že? To je na prvom mieste. Že aj tí, ktorí neveria alebo pochybujú vo viere, majú ďaleko k cirkvi, cez vás predsa len budú počuť tie slova sláva Bohu na výsostiach a na zemi pokoj bude o dobrej vôle. Prišiel k nám Mesiáš, vysloboditeľ, náš Pán, Spasiteľ. A potom to druhé, čo je tiež potrebné, je vlastne to, že kto chce, môže podporiť určité projekty, ktoré dobrá novina vo svete má. A to sú tie projekty v Afrike napríklad. Bol tu pred, myslím, dvoma rokmi trona eparcha Adigradskej diecézy, eparchie, Tesfales Celasie, pravda, Medhin Fesuch, sa volal ten pán arcibiskup Čiernej pleti. A pamätám sa aj na to, že keď sme traja vtedy koncelebrovali svetu omšu v Šaštíne, pán arcibiskup Zvolenský, potom tento pán arcibiskup Medhin Fesuch Čierny, a ja som bol tretí, tak tie naše deti až hýkli. Totiž oni
sa nazdávali, že ozajstní traja králi prišli do Šaštínskej baziliky. Tak sme vyzerali, viete, čierny, černo a teda o svetého písma tradície vieme, že teda už pro mudrcov už tie rozličné národy, pravda, sú vyjadrené tými barvami preč. No takže aj táto tradícia je taká pekná a keď my môžeme podporiť konkrétne projekty, tak to je čosi úžasné. Viete, že sa za tieto vaše peniažky, ktoré povedujete, postaví niekde v Afrike škola. Alebo vykopú sa studne, nemajú vodu, nemajú len peniaze na to, aby si dali vykopať studne, tak z týchto vašich vykoledovaných peniazí dôjde k tomu, že si môžu dať tú studňu vykopať a majú vodu. Tie detičky tam zomierajú od smeru, nemajú vodu od hlavy. Oveľa horšia situácia je v tej Afrike, viete, ako u nás. To sa nedá porovnať. Tie sú aj naši slovenskí misionári, aj sestričky, misionárky, ktoré nám potom dávajú správy a informácie o tom, ako boli tie prostriedky finančné využité. My máme na Slovensku riaditeľa, národného riaditeľa pápežských misijných diel, dôstojného pána kňazeho, ktorý má potom na starosti to, aby sa tie peniaze využili na ten konkrétny projekt. Da ide do Afriky, sleduje, ako sa to tam stavia a že či teda tie peniaze neunikajú niekam mimo. To je veľmi dôležité. Že môžete si byť istí, že každé jedno euro, ktoré vykoledujete, sa dostane na to miesto, kam je určené. A potom občas, každý druhý, tretí rok, teraz trošička sa to pretiahlo, to obdobie očakávania príchodu tých afrických biskupov, je COVID, ale určite verím, že príde znova niektorý z tých otcov biskupov, arcibiskupov z Afriky, sa tak poďakovať osobne za túto vašu službu. Službu vás a službu samozrejme všetkých koledníkov na celom Slovensku. Svätý Otec, Svätý Ján Pavol II hovorí, že mladí ľudia sú pre misie nádejou. Ježišova osoba, dobrá zvesť, ktorú hlása, sú aj dnes pre mnohých mladých príťažlivé. Ako predseda Rady pre misie v rámci konferencie biskupov Slovenska som v kontakte s tým pánom riaditeľom, veľadostojným pánom kňazem a on mi povedal jednu zaujímavosť, že na Slovensku, keď sa podporujú misie, viete, že sú zbierky na misie, tak niektorí aj posielajú do Bratislavy, do toho ústredia pápežských misijných diel, nejaké zbierky. A predstavte si, že aj z rómskych osád každý rok deti rómske posielajú povedzme 200 eur na pápežské misijné diela. To ma tak dojalo, viete, že my si tak ako si vždy myslíme, že oni tieto deti tam len pýtajú a chcú a oni sú schopné aj dať. To je vo vás mladých to krásne, že keď sa im ukážu obrázky tých tietok v Afrike, aké sú ubiedené, aké sú na tie brúška veľké, pravda, lebo trpia pod výživou, že oni sa tak dojmú, že sú schopné z tých peniažkov niekde tam nazbierať a poslať na misie.
Je veľa mladých, ktorí ponúkajú svoju solidárnu pomoc pri riešení problémov vo svete a ktorí sa angažujú rozličnými spôsobmi nielen počas obdobia predvianočného, ale aj počas celého roka. Sú dobrovoľníkmi, misijníkmi napríklad. Je Slovenské misijné hnutie s centrom Banskej Bystrici, ktoré pekne pracuje počas celého roka na tom, aby zbierali potrebné veci na misie. Dnes je najjednoduchšie s finančnou podporou, ale sú veci, ktoré sa im zídu a pomáhame im aj tými inými možnými spôsobmi. Dnešný svätý otec František nazýva takýchto mladých ľudí pouličnými misionármi. Je tiež pekný výraz, že keď budete chodiť po uliciach, tak budete pouliční misionári. To je veľmi milé a trefné pomenovanie aj koledníkov. Tešíte sa, že môžete zaniesť Krista do každej ulice, na každé námestie, na každý kraj sveta nášho Slovenska. Pápežské misijné diela sú cenným nástrojom na to, aby sa v každom kresťanskom spoločenstve prebudila túžba prekročiť tie vlastné hranice, vlastné istoty, vlastné prostriedky a ako si vyplávať na šíre more hlásania evanjelia všetky. Sa tak odraziť od toho brehu sebectva, že to je moje, ne? A ísť a rozdávať slovom, skutkom, duchovnou i materiálnou spôsobom, cestou, to, čo od nás Pán očakáva, aby sme robili. Modlíme sa aj za tých misionárov, ktorí obetujú svoje životy. Viete, že každý deň 11 kresťanov je vo svete zavraždených za vieru. To už trvá niekoľko, 10 ročí. Tak priemerne každý deň 11 kresťanov, či už misionárov, reholníkov, reholní sestier aj laikov, je niekde zavraždený za svoju vieru, za kresťanstvo. Spomeňme si na sestričku Máriu, Valériu, Veroniku Jacekovú v Južnom Sudáne. To je tá slovenská sestrička, ktorá keď videla, že tamojšia mamička, ktorá očakávala narodenie dieťatka, má ťažký pôrod, tak ju naložila do sanitky a sama ju viezla do nemocnice, do Káhy. A zachránila ju aj dvojičky, ktoré sa narodili. A keď sa sama vracala na sanitke domov, tak tam sú občianske vojny a nejaký vojak ju zastrelila. Tam zahynula naša sestrička Mária Valéria Raceková, mala brata kniaza tiež, pochádzala od Nových Zámkov. Vidíte, takéto hrdinské misionárky máme o svete a ona nie je sama. Preto aj vy sa zapojte do tohto misijného diela. Buďte radostnými ohlasovateľmi evanjelia. Pochválený Ježiš Kristus. Na veky, amen. Apoštolské vyznanie viery. Verím v Boha, Otca všemohúceho, stvoriteľa neba i zeme, i v Ježiša Krista, jeho jediného syna, nášho Pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel za vlády Poncia Piláta, bol
ukrižovaný, umrel a bol pochovaný, zostúpil zosnulý, tretieho dňa stal z mŕtvych, vystúpil na nebesia, sedí po pravici Boha Otca Všemohúceho. Odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím Ducha Svätého, Svetú Cirkev katolícku, spoločenstvo svätých, odpustenie hriechov, vzkriesenie tela a v život večný. Amen. Bratia a sestry, svätý apoštol Pavol hovorí, aby sme vo všetkom modlitbou, prosbou a zostávaním vďaky prednášali svoje žiadosti Bohu. Prosme teda nášho nebeského Otca, aby vyslyšal naše prosby. Oče, obnov Kristovu nevestu, cirkev, ohňom Ducha Svätého, aby všetkým prinášala nádej a spásu. Prosíme ťa, vyslyš nás. Oče, udiel svoj pokoj našim bratom a sestrám, ktorí sú prenasledovaní pre vieru a posilní ich vo vernosti Tebe. Prosíme ťa, vyslyš nás. Oče, chráň predstaviteľov štátov od korupcie a zisku chtivosti a daj, aby vždy konali spravodlivo a múdro. Prosíme ťa, vyslyš nás. Oče, daj pracovníkom médií odvahu šíriť lásku, odvahu a porozumenie. Prosíme ťa, vyslyš nás. Oče, daj, aby sme pre hmotné starosti a nezabúdali na duchovnú prípravu na Vianoce. Prosíme ťa, vyslyš nás. Zliadni na všetkých ľudí v chudobných krajinách, aby mali možnosti vzdelania a mohli žiť dôstojnejším a hodnotnejším životom. Prosíme ťa, vyslyš nás. Prosíme ťa za deti a mladých v našej krajine, aby boli citlivými a vnímavými ľudmi na ľudí s postihnutím. Prosíme ťa, vyslyš nás. Pane Ježišu, prosíme ťa, odplať svojim požehnaním všetkých dobrotincov dobrej noviny, ktorí sa vedeli zrieknúť časti svojich príjmov v prospech biedných. A tak vyspeli k zmiernému hladu a utrpeniu vo svete. Prosíme ťa, vyslyš nás. Nebeský Otče, príjmi naše prosby, daruj nám svoj pokoj a chráň nás, aby sme sa nemuseli obávať nejakého nešťastia, a tak sa mohli tešiť a radovať z celého srdca skrze Krista, nášho Pána. Amen. Thank you.
sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zarobila Bohu, Otcu všemohúcemu. Pán, príjme obetu z tvojich rúk na chválu a slávu svojho mena, nauží to k nám i celej Svätej Cirkvi. Dožič nám, Bože, prinášať jej s oddaným srdcom túto obetu, ktorá sprítomňuje eucharistické tajomstvo a daj, aby v nás uskutočňovala dielo spásy skrze Krista, nášho Pána. Amen. Pán s vami. Je s duchom tvojim. Hore srdcia. Máme ich u Pána. Vzdávajme vďaky Pánovi Bohu náš. Je to dôstojné a správne. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné, vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Otče, Všemohúci a Večný Bože, skrze nášho Pána Ježiša Krista. Jeho predpovedali všetci proroci, panenská matka ho v nevýslovnej láske nosila pod srdcom, Ján ohlasoval jeho príchod a ukázal na neho, hľa, už je tu. On nám dáva milosť, aby sme sa s radosťou pripravovali na slávnosť jeho narodenia, aby nás našiel i bedliť v modlitbách, i jasať na jeho slávu. Preto s anjelmi, archanjelmi a so zástupmi všetkých svätých spievame chválospev na tvoju slávu a neprestajne voláme. Ďakujeme Ti, že si nás uznal za hodných stáť pred Tvojou tvárou
a Tebe slúžiť. Pokorne ťa prosíme, nech nás všetkých, ktorí máme účasť na Kristovom tele a krvi, združí v jedno Duch Svätý. Pamätaj, Oče, na svoju cirkev rozšírenú po celom svete a veď ju k dokonalé láske v jednote s našim pápežom Františkom a s našim biskupom Jánom i so všetkými kňazmi a diakonmi. Pamätaj i na našich bratov a sestry, čo zomrali v nádeji na skriesenie, i na všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta a príjmi ich do svetla svojej tváre. Prosíme ťa, zmiluj sa nad nami všetkými, aby sme si zaslúžili účasť na večnom živote v spoločenstve s preblahoslavenou Bohorodičkou Pannou Máriou, so svätým Jozefom jej ženichom, so svätými apoštolmi a so všetkými svätými, ktorých si mal od vekov zaľúbenie, aby sme ťa chválili a oslavovali skrze Tvojho Syna Ježiša Krista. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože, Oče všemohúci, v jednote s Duchom Svätým všetku ctu a slávu po všetky veky vekov. Amen. Boh nás tak miloval, že nám dal, poslal svojho jednorodeného Syna za Spasiteľa. Preto sa osmerujeme povedať. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Prosíme ťa, Oče, zbav nás všetkého zla, udel svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame splnenie blaženej nádeje a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Lebo Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva na veky. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľad na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi. A podľa svojej vôle jej milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánov, nech je vždy s vami. I s duchom Tvojim. Dajte si znak pokoja. Pokoja, bratská láska, nech je medzi nami.
modlíme sa. Prosíme ťa, milostivý Bože, daj nám týmto nebeským pokrmom sílu premáhať naše zlé sklony a tak sa pripraviť na blížiace sa sviatky skrze Krista, nášho Pána. Amen. Sestry, v tieto dni myslíme na to, že Boh prišiel k ľuďom. Prišiel ako malé dieťa. Syn Boží sa stal človekom, aby nás vykúpil. Leží ako malé dieťatko v jasliach. Osobitne sa takto približuje k deťom. Boh chce mať blízko všetky deti. Dnes vysielame koledníkov, aby priniesli do našich domov pozdrav a požehnanie. Koledníci prosia v blízkosti domov aj o milodár, o príspevok, ktorým môže naša farnosť pomôcť iným ľuďom. Našim darom dávame ľuďom, ktorí pomoc nutne potrebujú, svetlo novej nádeje. Milí koledníci, s radosťou oslavujeme narodenie Ježiša, nášho Spasiteľa, ktorý prišiel na tento svet z lásky k nám. S touto radosťou sa chceme navzájom podeliť a priniesť ju do našich domovov. Nech nám novú narodený Ježiš zavíta a zostane medzi nami prebývať. Posilníme sa duchovnou nádejou, aby písmená C, M, B, niekde to prekladajú, pravda, že Gašpar Melichal Baltazar, G, M, B, ale skutočný zmysel týchto písmen je Christus mansionem benedicat. Christus nech žehná tento dom. Teda píšeme tieto písmená na dvere domovov, pripomínajúci Božiu lásku k nám, pripájajú sa tam aj číslice toho roka, v ktorom ste navštívili ako koledníci tento dom. Alebo keď kňazi chodia svätí domy, domovy, tiež podobným spôsobom píšu tieto písmená. Buďme teda aj my svetlom, ktoré osvecuje svet láskou a zvestujme s jasajúcim srdcom radostnú zvesť o narodení Pána. Teraz nasleduje požehnanie kriedy, ktorou budete tieto písmená písať na veraje domu. Modlíme sa. Dobrotivý Bože, požehnaj túto kriedu, ktorou urobíme znak nad vchodom do našich príbytkov. Daj, nech nezabudneme, že celý náš život patrí tomu, ktorý nás vykúpil. O to ťa prosíme skrze Krista, nášho Pána. Amen. Otec arcibiskup, sme veľmi radi, že ste k nám prišli sláviť svätú omšu na tretiu adventnú nedeľu radosti, spojenú s vyslaním koledníka Božej noviny. V tohto ročnom 27. ročníku Dobrá novina podporuje projekty na východe Ugandy, v Afrike, v našej farnosti funguje Eko Katolíci už viac ako 10 rokov a roznášame tak vianočnú zvesť o narodení Spasiteľa. Ďakujeme, že ste k nám prišli nás povzbudiť v tejto nezištnej službe. Pán Boh zaplať. Ja vám ďakujem za veľmi ja sa chcem poďakovať všetkým vám,
milí mladí priatelia, predovšetkým môjmu drahému spolubratovi, kňazovi, otcovi Pavlovi, všetkým, ktorí ste prišli, samozrejme, tak ako už bolo povedané dnes, môžeme byť len v takomto malom počte prítomní tu v našom chráme, ale duchovne sme boli spojení s celou vašou farnosťou a aj s ostatnými koledníkmi z okolitých farností a dá sa povedať s koledníkmi celej našej trnavskej arcidiecézy. Každý prináša na tejto svojej púti prípravy cesty Pánovi čosi iné. Viete dobre, že Ján bol hlasom volajúceho na púšti. Pripravte cestu Pánovi. A hovorí, nie, ja nie som ten, čo má prísť. Ja nie som spasiteľ. Ja nie som ten, ktorému nie som hodný ani rozviazať remienok na sandálach. Ja som len hlasom. On je slovom. Vidíte, aké to krásne, že Ján je hlas, ale Kristus je slovo. To, čo nám Boh chce povedať. My môžeme mu k tomu poslúžiť našim ľudským hlasom. No a to je to krásne. Ja mám doma jeden krásny obraz, je to vlastne východná byzantská ikona Jána Krstiteľa. To často spomínam, že Ján Krstiteľ je tam zobrazený ako anjel, ktorý má štyri krídla. Neviem, či viete, prečo to je tak zobrazené. Pretože on bol ohlasovateľom. Teda tak ako anjeli, zleteli a prinášali radostnú zvesť pastierom betlehemským, aj on tie krídla znázorňujú, že naplňal vôľu Božiu a hlásal a pripravoval cestu Pánu Ježišovi. No a na tej ikone sú ešte viaceré zaujímavosti. On tú cestu pripravuje ako do takého brehu. A tam hore, v pravom rohu, je jeden oblak, to vyzerá ako chorus, ako sú tam tieto naše dievčatá, speváčky. Tak podobne to je, že tam je Pán Ježiš a jednou nohou už prekračuje tú zábranu, ten múrik. Už ide na tú cestu, ktorú pripravil Ján Krstiteľ, a na tej ceste sú jeho šaty Jána Krstiteľa. Sú chleby, sú potraviny, ktorých sa on zriekal, jedol len med a kobylky. Je? A to všetko kládol, aby tú cestu pripravil. A napokon do takej veľkej jamy kladie aj svoju vlastnú hlavu. Viete, že Herodes ho dá sťať. A on aj tú hlavu, tú mučenickú smrť použil ako prípravu, ako stavebný materiál na vybudovanie tej cesty. A na to všetko dáva zvitok Izajášov, pripravte cestu Pánovi, tak ako koberec. Je to úžasné, ako niekedy tí písatelia tých ikón mali všetko naštudované, ako to mali prežité, ako chápali zmysel tých slov. Takže aj my, keď pôjdeme na tej ceste a že by si niekto, čo ja viem, zobral do vrecia cukríky, ktoré by on sám kúpil a tam niekde by boli dietky, aby by ste vybrali aj z tých svojich cukríčkov a dali. To je to nadslúžba, alebo úsmev, váš úsmev, že si na chvíľu dáte dolu, pravda, z tváre ten, živíte toľko to hovorí, rúško a usmejete sa, dáte si
Tak to je to, čo Ján Krstiteľ má vyjadrené v tom svojom živote. Buďme teda takí, že všetky svoje schopnosti, dary, všetko to, čo čím nás Pán Boh obdaril, tie všetky nádherné, úžasné dary, ktoré cítime, že máme, dávajme ďalej, ten spev, vidíte, no to je príprava cesty Pánovi, to je tak krásne čosi, že moje srdce len tak jasalo, keď som vás počul spievať. To vám Pán Boh dal, ako milodá, ako dar, ktorý máte rozdávať iný. Takže toto, k tomu by som vás chcel všetkých pozbudiť, aby ste vo svojich rodinách, v tejto farnosti, všade, kam idete, dávali zo seba všetko, aby tá cesta bola pripravená Pánovi čím dokonalejšie. Pochválený buď Ježiš Kristus. Amen. Pán s vami. I s duchom tvojim. Nech Boh žehná tieto deti, ktoré budú zvestovať radosť Kristovho narodenia, aby priniesli do domovov našej farnosti, celej našej arcidiecézy, pokoj a požehnanie. Amen. Nech Boh žehná všetky rodiny, ktoré koledníci navštívia, aby v nich vládla láska a rodinná pohoda. Amen. Nech Boh žehná rodičov a príbuzných týchto koledníkov, aby im svojim príkladom pomáhali na ceste spásy. Amen. A požehnanie všemohúceho Boha Otca i Syna i Ducha Svätého nech zostúpi na vás a zostane vždy s vami. Amen. Iďte v mene Božom. Bohu ďaká.